Slávnostné zasadanie poslancov mestského zastupiteľstva v Rimavskej Sobote bolo aj tohto roku spojené s odovzdávaním ocenení. V Tornali pripravujú revitalizáciu centrálnej mestskej zóny. Súkromné gymnázium v Lučenci organizovalo podujatie, ktoré malo priblížiť výhody členstva v Európskej únii. Na medzinárodnú výstavu psov do Lučenca prišli chovatelia z 19 krajín. 10. ročník Filakovského krosu pritiahol rekordný počet bežcov. Futbalisti MŠK Rimavská Sobota utrpeli na ihrisku Popradu zahanbujúci debakel. Tradičnou súčasťou oslav Dní mesta Rimavská Sobota bolo aj tohto roku slávnostné zasadanie poslancov mestského zastupiteľstva. Stalo sa už tradíciou, že na tomto zasadaní si ocenenia preberajú ľudia a kolektívy, ktorí sa v predchádzajúcom období zaslúžili o rozvoj a dobrú reprezentáciu mesta Rimavská Sobota. Divadelná sála Domu kultúry sa už pred zahájením zaplnila takmer do posledného miesta, čo sa v predchádzajúcich rokoch stávalo len zriedkavo. Po úvodnom slove dvoch moderátoriek tohto slávnostného aktu sa slova ujal aj primátor Rimavskej Soboty Jozef Šimko. Ten okrem prítomných poslancov a ostatných divákov privítal na slávnostnom zasadaní zástupcov družobných miest Maďarska, Poľska, Baskobystrického samosprávneho kraja a tiež primátorov a starostov okolitých miest a obcí. Otváram slávnostné zasadnutie mestského zastupiteľstva tu v Rimavskej Sobote, ktoré som zvolal v zmysle článku 45 štatútu mesta Rimavská Sobota pri príležitosti tohto ročných oslav Dňa mesta Rimavská Sobota. Je mi cťou v tento slávnostný deň privítať medzi nami delegáciu družobného mesta Svietlochovice, ktorú vedie Stanislav Korman, zástupca prezidenta mesta. Delegáciu družobného mesta Ost, ktorú vedie farkáš Peter Barnabáš, zástupca primátora mesta. Delegáciu družobného mesta Tisaový Vároš, ktorú vedie Brás Ďrť, primátor mesta. Delegáciu partnerského mesta v rámci cezhraničnej spolupráce Putnok, ktorú vedie Ištván Tar, zástupca primátora mesta. Po primátorovom príhovore už nasledoval samotný akt odovzdávania ocenení. Poslanci na aprílovom rokovaní rozhodli, že najvyššie ocenenie, cenu mesta Rimavská Sobota, tohto roku získajú dirigentka speváckého zboru Bona Fide, doktorka Jana Dobrocká, základná organizácia Únia nevidiacich a slabozrakých Slovenska, Rimavská Sobota a miešaný spevácky zbor Blaha Lujza. Po prevzati cien mesta sme tohto ročných laureátov krátko vyspovedali. Je to veľmi cenné pre mňa a je to úžasný zážitok, že som mohla prebrať cenu a ako som aj povedala, nie len česť, ale zároveň aj záväzok a veľká výzva pre mňa. Pre vás ako pre dirigentku a vlastne dá sa povedať ako matku vašich detí, nemyslím teraz len tých skutočných, ale aj tých, ktorí sú vašimi zverencami, určite aj pre nich vynikajúci vzor. Tak verím, že áno a tak ako som povedala, ja dúfam a verím, že tu v Rimavskej Sobote začne pomaličky vznikať môj vysnívaný symfonický zbor aj orchester. Táto cena zároveň dáva aj veľkú silu. Zároveň veľmi zavezuje, ale urobíme všetko a všetky sily dáme k tomu, aby sme dobre reprezentovali naďalej mesto Rimavská Sobota, tento okres a zároveň aj naše krásne Slovensko. Na začiatku svojej kariéry súbor získal zlaté pásmo, čiže pekné ocenenie aj cena mesta Rimavská Sobota. Áno, je to tak. Veľmi pekne ďakujeme pánovi primátorovi za ocenenie. Veľmi milo vás s tým prekvapil. Čiže výdatná inšpirácia pre vás aj toto ocenenie, áno? Áno, môžeme to tak chápať, áno. Verejné uznanie primátora mesta si z rúk hlavy mesta prevzali doktor Jozef Bíro, doktor Gejza Erdeji a inžinier František Tóth. Pamätnou plaketou ocenil primátor mesta aj 25 ďalších ocenených, ktorí sa svojou prácou snažia pričiniť o rozvoj mesta, jeho propagáciu a reprezentáciu doma aj v zahraničí.
Pred chvíľou sme odovzdali práve v našom kultúrnom dome ocenenie jednak cenu primátora mesta Rimavskej Soboty ako cenu mesta Rimavskej Soboty a samozrejme ohodnotili sme aj ďalších 25, by som povedal, od občanov nášho mesta, ktorí sa významnou mierou podielajú na rozvoji nášho krásneho mesta. Ja verím tomu, že všetci tí, ktorí dostali toto ocenenie si vážia a že teda si povedia v duchu, že áno, dostal som to za to, že som niečo pre toto naše krásne mesto urobil. Záver slávnostného zasadania poslancov mestského zastupiteľstva v Rimavskej Sobote patril vystúpeniam speváckych súborov Bona Fide a Blaha Lujza. Na poslednom rokovaní tornaľských poslancov odznela aj informácia o ďalšej pripravovanej investičnej akcii. Po ukončení revitalizácie centrálnej mestskej zóny pripravujú v Tornali revitalizáciu ďalších častí mesta. Ďalšou etapou, ktorú začalo mesto pripravovať, je revitalizácia sídliska Stred. Dôvodov, prečo sa rozhodli práve pre toto sídlisko, je hneď niekoľko. Prakticky v súvislosti so sídliskom Stred môžeme konštatovať, že to sídlisko bolo postavené a uvedené do prevádzky niekedy koncom 70. rokov. A tie časti sídliska, ktoré tvoria to verejné priestranstvo, myslím tu hlavne na cesty, chodníky, zeleň, detské ihriska, už sú dosť v dezolátnom stave. Ešte v roku 2016 v spolupráci s projektnou kanceláriou previedli analýzu súčasného stavu a na základe tejto analýzy potom vypracovali zámer komplexnej obnovy sídliska Stred. V súlade so schválenými investičnými akciami v registri investícií na rok 2016 zabezpečilo vypracovanie štúdie na investičnú akciu revitalizácia vnútrobloku sídliska Stred. Pre účely podania projektového zámeru dňa 31.3.2017 bola Ministerstvom pôdohospodárstva a rozvoja vidieka vyhlásená výzva na predkladanie žiadosti o nenávratný finančný príspevok. V predchádzajúcom období sme realizovali revitalizáciu centrálnej zóny a prakticky tá revitalizácia centrálnej zóny sa týkala ploch, chodníkov okolo nášho sídliska Stred, takže nadväzujeme na ten dokončený projekt a prakticky už to bude nejaký väčší ucelený celok dokončený, revitalizovaný. Financie na realizáciu tohto zámeru sa pokúsia získať z mimo rozpočtových zdrojov. Dňa 6.4. sa uskutočnilo prvé pracovné stretnutie a rokovanie s projekčnou organizáciou za účelom spresnenia zámeru a s cieľom vypracovania dokumentácie pre vydanie stavebného povolenia. My sa pripravovali, aj som vám spomínala v predchádzajúcom období, na tento projekt, na túto výzvu. Vedeli sme, že bude, nevedeli sme presné znenie výzvy ani podmienky. Keďže sme sa ich už teraz dozvedeli, tak sme sa znovu stretli s projekčnou kanceláriou a v rámci výzvy hodnotiace kola, teda uzavrú 36. a 29.9. V prípade, že by sa im nepodarilo získať zdroje na komplexnú obnovu sídliska, budú sa v Tornali pokúšať aspoň o čiastočnú dotáciu, dajme tomu na obnovu zelene či detských ihrísk. Ak by nevyšiel ani tento zámer, tak by od roku 2018 začali s postupnou revitalizáciou tohto sídliska aj z vlastných zdrojov. Cieľom je, aby v časovom horizonte najbližších 3 rokov mali aspoň centrum mesta v zmodernizovanom stave. Pri príležitosti oslav 72. výročia ukončenia druhej svetovej vojny sa v piatok 5. mája na námestí Mihája Tompu v Rimavskej Sobote pri pamätníku Červenej armády konalo spomienkové stretnutie spojené s pietným aktom kladenia vencov. Aj tohtoročné oslavy organizoval oblastný výbor Slovenského zväzu protifašistických bojovníkov v spolupráci s mestom Rimavská Sobota. Slávnostného aktu sa zúčastnilo aj niekoľko ešte žijúcich priamych účastníkov vojny. Vence a kytice kvetov k pamätníku položili okrem predstaviteľov mesta Rimavská Sobota aj zástupcovia ďalších samosprávnych, štátnych a spoločenských orgánov a organizácií.
Po slovenskej štátnej hymne a úvodnej básni účastníkov oslav privítal podpredseda oblastného výboru Slovenského zväzu protifašistických bojovníkov Štefan Baláš. Príjemné predpoludnie, vážení účastníci pietného aktu, ktorý sa koná pri príležitosti 72. výročia ukončenia druhej svetovej vojny. Dovolte mi, aby som na dnešnom pietnom akte vás všetkých srdečne privítal. Po ňom účastníkov oslav pozdravil zástupca prednostu okresného úradu v Rimavskej Sobote Karol Anger. Tieto dni sú príležitosťou na pripomenutie si veľmi dôležitých okamihov pre náš štát, celú Európu aj svetovú civilizáciu. Tak ako pred rokmi aj dnes oslovujú tou istou aktuálnosťou a dejinným významom. Druhá svetová vojna bola najrozsiahlejším ozbrojeným konfliktom v dejinách ľudstva, bola to vojna globálna, ničivá a vykenožujúca. Žijúcich účastníkov bojov žiaľ nezadržateľne ubúda. Je preto našou svetou povinnosťou pripomínať si deň porážky fašizmu nám žijúcim následníkom, aj tým mladším, ako to z úctou robia vyspelé národy Európy a sveta. Pán zástupca prednostu ďalej pripomenul aj neodškriepiteľný podiel Slovenska v boji proti fašizmu. Oslobodenie územia Slovenska sa začalo v septembri 1944. V tom čase už Slováci vyjadrili svoju odvahu a odpor v slovenskom národnom povstaní. V závere príhovoru pán Anger ešte raz pripomenul hrôzy a utrpenie všetkých, ktorých druhá svetová vojna zasiahla. Apeloval hlavne na mladú generáciu, aby sa nikdy nezabudlo na to, ako ľahko je možné slobodu stratiť a aké ťažkej a za akých obetí je ju možné vybojovať naspäť. Členské štáty Európskej únie si v týchto dňoch pripomínajú Deň Európy. Pri tejto príležitosti súkromné gymnázium v Lučenci v spolupráci s mestom Lučenec, informačným centrom Europe Direct a Združením miest a obcí Novohradu zorganizovali podujatie, na ktorom sa široká verejnosť, ale najmä študenti stredných škôl, mohli dozvedieť viac o Európskej únii. Pretože mladí ľudia majú najširšie a najväčšie možnosti využívať tie ponuky, ktoré ponúka Európska únia v ich prospech. Týka sa to ich štúdia, ich pobytu v zahraničí a celkovo ich skúseností. Prítomní študenti a ich pedagógovia či riaditelia škôl si vypočuli niekoľko vystúpení hostí, ktorí prezentovali výhody členstva Slovenska v Európskej únii. O čerpaní eurofondov informovala primátorka Lučenca Alexandra Pivková. Fungovanie Európskeho parlamentu priblížil poslanec Vladimír Maňka. Vďaka eurofondom sme vytvorili pracovné miesta, viac ako 130 tisíc pracovných miest na Slovensku, ale samozrejme naše členstvo prinieslo ďalšie pracovné miesta, lebo to nie je iba o eurofondom, to je aj o niečom úplne inom. Aj o tom, že napríklad Slovensko vyrobí ročne teraz 1 milión automobilov. No a predali by sme 1 milión automobilov na Slovensku? Určite nie. Možno by to bolo pár desiatok tisíc, a čo s tými ostatnými? Ale keď sme súčasťou Európskej únie, máme výhodné podmienky, tie autá sa výhodne predávajú a my môžeme takýmto spôsobom zamestnávať obrovské množstvo ľudí aj na Slovensku, pretože sme súčasťou jedného celku, ktorý nám pomáha aj v tejto ekonomickej oblasti. Prizvali sme si mnohých hostí, ktorí majú možnosť porozprávať nám svoje dobré skúsenosti so spoluprácou s Európskou úniou. Podujatie sa nieslo v duchu otázky, či je Európska únia prospešná pre Slovensko. Odpoveď organizátori chceli nechať otvorenú, aby si každý z prítomných sám utvoril názor o tom, čo nám členstvo v Európskom spoločenstve prináša. Všetko je užitočné pre človeka alebo pre každý subjekt tak, ako s ním naklada. Tu vzniká otázka, či je elektrika dobrá alebo zlá. Elektrika zabije človeka pri neopatrnom zachádzaní neodbornom, ale uvarí nám kávu, čaj, aj zohreje, aj zasvieti. Európska únia je pre nás taká prospešná, ako s ňou narábame, čo využívame, aké možnosti s nej čerpáme. Samozrejme, je to aj nejaká kolektívna ekonomika, kde je silnejší, samozrejme, ťaha stále za kratší koniec, ten mocnejší za dlhší koniec, ale je to na nás, ako sa s tým vysporiadáme, je to o čikovnosti našich predstaviteľov samozrejme.
správ o činnosti podnikateľov a o činnosti celého Slovenska. Odborníci vidia najväčšie výhody Európskej únie v možnostiach mladých ľudí. Práve im prináša otvorené dvere do krajín, kde môžu čerpať nenahraditeľné skúsenosti pre svoju budúcnosť a uplatnenie sa v profesionálnom živote. Mladým ľuďom dala Európska únia obrovské možnosti cestovania, štúdia, stáži, Európsky parlament, Brusel, čo niekedy iným predchádzajúcim generáciám sa o tom nesnívalo. Vedia viacej aj v rozprávkach starých našich slovenských sa hovorili, šiel Janko na vandrovku, vrátil sa múdry, niektorí s princeznou, niektorí s bohatstvom. Mladí ľudia nám odchádzajú, dostanú skúsenosti a v tom najlepšom prípade sa nám vrátia tie skúsenosti, použijú tu doma. Súčasťou podujatia bola výstava výtvarných prác žiakov súkromnej základnej umeleckej školy, ktorí vytvorili reprodukcie diel autorov zo štátov Európskej únie. Kultúrnym programom prispeli aj žiaci hudobného odboru. Mesiac apríl prináša základným školám na Slovensku veľa úloh a otáznikov. Okrem rôznych testov žiakov je to hlavne zápis ich budúcich prvákov. Tam, kde je v mestách zaješiek viac, to býva dokonca aj akýsi súboj o nových žiakov rôznymi lákadlami. Podľa VSN mesta Fidakovo sa v tunajších základných školách koná zápis prvákov v posledný aprílový týždeň naraz na všetkých štyroch. A ten tohtoročný ukázal predbežný mierny pokles až na troch z nich. Predbežný preto, že hoci zo zákona sú rodičia povinní školopovinné dieťa zapísať, mnohí z nich tieto termíny nedodržujú a čísla sa do septembra ešte určite budú meniť. Aké sú teda počty na jednotlivých školách? V dvoch ZŠkách s vyučovacím jazykom slovenským, konkrétne v ZŠ na Školskej ulici, prišlo na zápis 50 detí, iba o jedno menej ako v Lani, a v ZŠ na Farskej lúke mali pokles až o 10 detí, zapísali zatiaľ len 13 budúcich žiačikov. Ďalšie dve školy s vyučovacím jazykom maďarským sú na tom podobne. V tej najväčšej filakovskej ZŠke Štefana Koháriho II. Absolvovalo zápis 45 detí oproti 58 vlaňajším a jedine v ZŠ Lajoša Močáriho bolo tohtoročné číslo väčšie. Prišlo až 32 detí. Celkovo je to teda zatiaľ pokles o 22 detí v celom meste, no ako sme už spomínali, zo skúseností vedení škôl a školského úradu vieme, že do septembra sa to zmení ešte niekoľkokrát. Niektoré rodiny sa kvôli nástupu detí do škôl vracajú zo zahraničia a nejakí žiaci pribudnú aj pre sťahovanie sa, ako to ukazuje dlhodobý trend vo Fidakove. Medzi oslavy 1. mája, Sviatku práce, patria bez pochyby aj spoločenské a kultúrne podujatia. V Detve sa zorganizovala akcia pod názvom Pozdravenie mája. Usporiadateľom podujatia bol Výbor jednoty dôchodcov na Slovensku, základná organizácia Detva. Naša základná organizácia jednoty dôchodcov podujatie na 1. mája už organizuje 5. rok v spolupráci s Domom kultúry, so spoločenskými organizáciami v meste, práve preto, aby sme si pripomenuli tento významný sviatok. Keďže v máji je sviatkov viacero, oslobodenie, deň matiek, nakoniec je to máj, mesiac lásky, tak celé toto zameranie kultúrne a kultúrne vložky, ktoré pôsobia na tomto podujatí, je zamerané práve na tieto výročia, na tieto slavné dni. Pomaličku sa dostáva do povedomia týchto našich sídlišťanov a dnes v tomto programe vystupovali jednak detský kolektív Slniečko, dôchodcovia a seniori klubu dôchodcov 3, tanečná skupina Radosť a senior Detva. Ďalej to potom boli naši hostia, to boli súbor Danaj zo Strážnice, ktorí už niekoľko rokov majú družobné kontakty s našim súborom Detva. Pracujeme ako tanečná skupina Radosť pri klube dôchodcov číslo 3 v Detve. Je nás 12 členiek, no a začali sme sa stretávať tak náhodne. Poďme skúsiť, lebo sme začali spievať, tak poďme skúsiť aj tancovať. Stretávame sa veľmi radi, pretože ten čas v podstate človek necíti, hej, že stárneme. Pretože vždycky niečo nové a veľmi, veľmi sa tešíme a ďakujem sponzorom v Detve, pretože nám naozaj v podstate dosť dobre pomáhajú. Mesto nám vychádza v ústrety, takže teraz nám prerobia tú tanečnú sálu, kde chodíme trénovať, takže veľmi sa teším. Dúfam, že nám to vydrží zdravie a ostatné bude tiež.
Podujatia sa zúčastnil primátor aj viceprimátor mesta Detva. Účastníci spolu s návštevníkmi tejto akcie boli spokojní vo výbornej nálade a tešia sa na budúci ročník pozdravenia mája. Tohtoročné oslavy Dní mesta Rimavská sobota, ktoré sa konali v piatok 5. a v sobotu 6. mája, boli tak, ako to bolo v uplynulých 4 rokoch, situované na hlavné námestie a priľahlé bočné ulice. Oslavy svojim príhovorom za prítomnosti viceprimátora Ladislava Riga a prednostu mestského úradu Štefana Santa otvoril primátor Rimavskej soboty Jozef Šimko. Pozdravujem vás všetkých v tento významný májový deň. Stalo sa už skutočne tradíciou pripevňujúci s našimi spolupčanmi tento deň, kedy si mesto oblieka slávnostný šat a oslavuje svoj zrod. Našim domovom, áno, našim domovom, vážení občania, vážení hostia, je naša krásna Rimavská sobota. Mesto, kde bývate, ktorému ste pomáhali a pomáhate hľadať a zároveň nachádzať svoju vlastnú tvár. Mesto, ktorého osud vám leží na srdci, a zdá viac ako iným. Mesto do histórie, ktorého ste sa zapísali prácou a zapísali ste sa srdcom. Potom sa primátor Šimko v krátkosti venoval histórii, ale aj súčasnosti mesta Rimavská sobota. Nám všetkým želám, aby sme boli voči sebe ohľaduplní, aby sme boli tolerantní a láskaví. Aby z nášho mesta vymizli nešváry, aby vymizli nedorozumenia. Aby sme žili dôstojný život statočných ľudí, aby naše deti a my s nimi sme tu nachádzali, aby sme tu nachádzali istotu domova, istotu každodenných a sviatočných návratov. Prajem vám všetkým krásne prežité nielen tieto sviatočné dni v našom meste, ale aj všetky nasledujúci dni a roky. Účastníkov oslav v maďarskom jazyku pozdravil aj viceprimátor Rimavskej soboty Ladislav Rigo. A potom si už všetci mohli vychutnávať nefalšovanú sviatočnú atmosféru. Pódium na hlavnom námestí najskôr patrilo veselému hudobnému predstaveniu Tárajko a popletajka. Nechýbali obľúbení mimoni, s ktorými si deti aj trocha zacvičili. Ďalší program pod názvom Deti mestu patril prezentácii aktivít detí z materských a základných škôl. Program prvého dňa vygradoval vystúpením rockovej kapely Mobilmania z Maďarska, ľudovou zábavou v podaní Kolárovcov a pre mladých večerným koncertom populárneho rapera Rugbyho s kapelou. Na druhý deň, teda v sobotu, bol na hlavnom námestí pripravený ďalší programový blok. Najskôr sa divákom predstavil dýchový orchester Tors a po ňom nasledovala svätá omša s posvetením nového orgánu v rímskokatolíckom kostole. Po jej ukončení patrilo javisko na hlavnom námestí vystúpeniu obľúbenej dvojice duo Yamaha, ktoré potom na pódiu vystriedala country kapela Blue Trend. Súčasťou Dní mesta Rimavská sobota bola aj súťaž družstiev prvej pomoci Slovenského Červeného kríža a prezentácia hasičskej techniky a súťažných výtvarných prác. Návštevníci jarných trhov si tiež mali možnosť zakúpiť spotrebný tovar, oblečenie, remeselnícke výrobky či obľúbené cukrovinky. Samozrejme, že nechýbalo ani tradičné jarmočné občerstvenie. Väčšina kultúrnych programov sa konala na javisku na hlavnom námestí a tak aj tí, ktorí dni mesta spájajú viac s jarmokom, si mohli medzi nákupmi oddychnúť pri sledovaní programov na javisku. Oslávam tohto roku až na pár dažďových kvapiek prialo aj počasie a bez akéhokoľvek pátosu ich účastníci hodnotili mimoriadne pozitívne. Ja mám tiež taký pocit, že zrejme dačo sme urobili nejak inak ako v predošlých rokoch. A som skutočne rád, že uznávajú tieto dni mesta aj občania mesta Rimavskej soboty. Ja som prešiel už aj dneska samé mesto a jednoznačne občania sa vyjadrujú, že áno, je to fantastické. Však je to významný sviatok nášho mesta, pretože pripomíname si zrod tohoto mesta Rimavskej soboty, ktorý pripadá práve na 5. mája. A preto práve 5. mája každý rok oslavujeme Dni mesta. Prvý máj je medzinárodným sviatkom práce a pracujúcich. Oslavuje sa už od roku 1889. Aj väčšina Slovákov v tento deň neoddychuje, ale voľný deň si užívajú domácimi robotami.
majú zaužívané práce okolo domu, niektorí začínajú so sejbou. Jeden z detvianskych poslancov, Jozef Pavlov, prišiel s nápadom prvomajovej ekobrigády v meste. Keďže po zime je stále veľa porozhadzovaných odpadkov, rozhodol sa, že cez sociálnu sieť osloví občanov, aby spolu upravili okolie. Rozhodol som sa zorganizovať túto ekobrigádu z toho dôvodu, že naozaj ma trápi, že na verejných priestranstvách, v prírode a v parkoch sa nachádza veľké množstvo odpadu. Už dlhšie vo mne dozrievala tá myšlienka, že niečo podobné by bolo treba spraviť, preto som teda oslovil cez sociálnu sieť priateľov na ekobrigádu, zvolal som teda na 1. mája. Žiaľ Bohu, viacerí sa či zo zdravotných alebo osobných dôvodov nemohli zúčastniť. Napriek tomu teda aspoň s priateľkou sme išli do terénu, vyzbierali sme niekoľko teda vriec odpadu a verím teda, že ďalšie ekobrigády budú, čo sa týka účasti, početnejšie a myslím si, že je naozaj dôležité s tým odpadom, ktorý sa nachádza na verejných priestranstvách, bojovať. Znečistenie okolia netreba prehliadať a brať na ľahkú váhu a treba spolupracovať pre krajšie mesto. Žiaci a učitelia v základnej škole na Vajanského ulici v Lučenci majú dôvod na radosť. Ako to už medzi žiakmi býva, najobľúbenejším predmetom je telesná výchova. Od piatku 5. mája už žiaci môžu športovať na novom multifunkčnom ihrisku. Športovisko má slúžiť nielen žiakom, ale aj verejnosti. Otvárame multifunkčné ihrisko, ktoré sa nám podarilo zrekonštruovať na ploche bývalého asfaltového ihriska. Toto ihrisko bude slúžiť nielen pre našich žiakov, ale aj pre širokú verejnosť. Poskytuje priestor na 5 športov, a to je malý futbal, hádzaná, streetball, volejbal a tenis. Sme veľmi radi, že sa nám podarilo túto stavbu zrealizovať aj v spolupráci s mestom Lučenec, ktoré nemalou finančnou čiastkou prispelo k realizácii tohto projektu. V ďalšej etape by sme chceli dostavať tribúnu k tomuto multifunkčnému ihrisku. Robíme za týmto účelom dnes aj dobrovoľnú zbierku a urobili sme zbierku aj s radou rodičov, aby sme to mohli všetko uskutočniť. A v ďalšom budeme realizovať prestavbu súčasnej dráhy na tartanovú dráhu, aby sme takto už celý náš areál mohli považovať aj za športový areál, plne funkčný v krásnej prírode. Otvorenie prebehlo aj za účasti zástupcov samosprávy mesta Lučenec, ktoré finančne prispelo na výstavbu ihriska. Ja som naozaj veľmi rada, že som dnes mohla poďakovať všetkým, ktorí rozvíjajú našu školu, základnú školu Vajanského, ktorí sa pričinili o to, že tu dnes môžeme stať pri ďalšej krásnej akcii, pretože táto škola naozaj v priebehu roku vždy pripravuje nové a nové veci, nové a nové projekty, ukončuje projekty a snaží sa, aby sa rozvíjala táto škola. V podstate rozvíjali sa žiaci v tejto škole. Takže dnešná akcia a dnešné podujatie, ktoré je významné aj tým, že škola slávi významné výročie svojho vzniku a pri tejto príležitosti, že aj mesto mohlo podporiť aktivitu vybudovania multifunkčného ihriska. Je v takej časti nášho mesta, kde môžeme hovoriť o sídliskovej časti, kde obyvatelia si tiež zaslúžia, aby mohli športovať a takto sa rozvíjať. Škola patrí do života, škola patrí ľuďom a ľudia sú súčasťou školy, takže takto by to vlastne malo byť na každom, v každom meste, v každom tom sídlisku, v každej lokalite. Teším sa a blahoželám tej škole, základnej škole Vajanského. Okrem otvorenia športoviska si základná škola Vajanského pripomenula aj 35. výročie od vzniku. Pri tejto príležitosti sa v sále divadla Boženy Slančíkovej Timra vykonala slávnostná akadémia. V programe vystúpili súčasní aj bývalí žiaci školy, zaujímavé útvary a krúžky pôsobiace v škole. A priestor dostal aj folklór v podobe vystúpenia detskej folklórnej skupiny Vrabček a speváckej skupiny Zvonček. V závere programu odznelo aj poďakovanie riaditeľke školy Ľudmile Vacovej za jej dlhoročnú prácu. 35. výročie, to je vlastne také malé zastavenie, pohľad späť, zhodnotenie histórie, čo sa nám podarilo za 35 rokov, ako sa naša škola buduje, porozmýšľať, či ideme tým správnym smerom, čo sa nám podarilo urobiť a čo ďalej. Tak ja im prajem veľa, veľa tvorivých učiteľov a dobrých, poslušných žiakov, ktorí využívajú to, čo všetko, čo máme v škole, aby boli dobre pripravení do života. A kolegom želám pevné nervy,
aby to s mladou generáciou vydržali a želám, aby naša škola žila ako jedna rodina, ktorá prináša aj do školy pohodu, aby sme sa vzájomne mali radi, ako sa máme radi v rodine. Lučenský mestský park si vystavovatelia ušľachtilých plemien psov už obľúbili. Rok čo rok sa sem vracajú, aby sa popíšili psíkmi všetkých možných plemien. Výnimkou nebol ani víkend 6. a 7. mája, kedy sa v parku konala medzinárodná výstava čistokrvných psov pod názvom Novohrad Dog Show. Patrí táto výstava k takým prestížnym výstavám Slovenskej republiky. Je to vlastne outdoorová výstava, nie je to výstava, ktorá sa koná v interiéri, vo výstavných halách, ale vlastne v exteriéri tohto parku nášho Lučenského. A zatiaľ je toto podujatie hodnotené ako veľmi dobré a hlavne, že nám neprší. Keby sme hodnotili úroveň tohto podujatia, rastie každým rokom. Rating v podstate je to obľúbené podujatie pre vystavovateľov. Tento rok máme o 354 jedincov predvedených viacej ako v roku minulom. No a sú tu veľmi pekné zvieratá, ktoré reprezentovali Slovensku republiku aj na svetovom podujatí Kraft. A máme tu aj zástupcov národných plemien. Myslím si, že celkovo je po stránke kinologickej odbornej toto podujatie na dosť vysokej úrovni. Samozrejme partnermi, tak ako je to už každý rok, je mesto Lučenec, ktoré nám poskytlo tento priestor a aj iné logistické zabezpečenie, za čo mestu Lučenec patrí veľké poďakovanie z našej strany, zo strany usporiadateľa a samozrejme partnerom Royal Canin a firmám, ktoré nám pomohli s uspredením tohto podujatia. Psíkov posudzovali kinologickí rozhodcovia na európskej úrovni. Nemali to ľahké, keďže na súťaž bolo prihlásených viac ako 2000 psov z 19 krajín. Rozhodca na tejto výstave posudzuje exteriér psov, posudzuje psov, ktorí mu nastúpia do kruhu. V podstate to znamená, že porovnáva daného psa s tzv. Ideálom. Ten ideál je popísaný v tzv. Štandarde plemena, kde sú popísané všetky proporcie, kostrové predpoklady, druh srsti, farba, pohyb a všetky ostatné veci. A rozhodca posudzuje daného psa voči tomu tzv. Ideálu a vyhodnocuje, či je pes výborný, veľmi dobrý, prípadne, že nevyhovuje štandardu. Okrem titulov šampiónov sa súťažilo aj o najkrajšiu dvojicu chovateľ a pes. Tiež mali šancu začínajúci chovatelia a deti v kategórii junior handling. Ak mal chovateľ viac psíkov, mohol ich prihlásiť do súťaže o najkrajší pár. Nás zaujalo domáce plemeno slovenský kopov, ktorý je zároveň aj poľovníckym psom. Tohto psa mám rok. Je to môj štvrtý poľovnícky pes. Je to plemeno, slovenské národné plemeno, volá sa slovenský kopov. Je to pes pracovný, to znamená, že jeho úlohou je podávať nejaké výkony. V tomto prípade je to poľovnícky pes. Používa sa najmä na lov diviačej zvery, pretože je veľmi odvážny a vytrvalý a dokáže prakticky celý deň sledovať stopu diviačej zvery. Tú zver dokáže zastaviť a tým pádom nám pomáha loviť. Toto je jeho prvá výstava. V podstate sme chceli iba vyskúšať, že ako sa bude chovať, pretože pre psa je veľmi dôležitá aj socializácia, aby si navykol vlastne s tými druhými psami nejakým spôsobom kooperovať a byť s nimi, aby sa nebil, v podstate, aby s nimi dobre vychádzal. Získal titul Bob, to znamená, že zvíťazil dnes v rámci svojho plemena, čiže stal sa najkrajším psom v rámci svojho plemena. No a teraz postupuje práve za chvíľočku a postupuje do súťaže o najkrajšieho psa z tej celej 6. skupiny FCI. A nakoniec rada pre divákov, ktorých naša reportáž zaujala a chceli by chovať čistokrvného psa a zúčastniť sa výstavy. Je dobre obrátiť sa na zodpovedného chovateľa, to znamená chovateľ je ten, ktorý odchová dané šteniatko, a vybrať si zodpovedného chovateľa, ktorý dá dostatočné informácie, ktorý mu vie poradiť, ktorý ho vie v začiatkoch viesť, a najlepšie sa dať s takýmto chovateľom dokopy a nechať si poradiť do takéhoto chovateľa.
Poľovníctvo nie je len o love zvierat, ale aj o ich poznávaní, ochrane a starostlivosti. Do Mestského parku v Lučenci zavítali v sobotu 6. mája poľovníci, aby oslávili novohradské poľovnícke dni. Počas podujatia sa Lučenčania mohli dozvedieť niečo viac o práci poľovníkov, zasúťažiť si a niečo nového sa priučiť. Dnes sme sa tu zišli, aby sme o 10. hodine slávnostne otvorili novohradské poľovnícke dni, ktorých súčasťou bude v prvom rade odovzdávanie vyznamenaní zaslúženým členom, tzv. Poďakovanie devany, ktoré dostanú aj spolu so svojimi manželkami. Ďalej v programe bude nasledovať pasovanie nových adeptov, nových poľovníkov do cechu teda poľovníckého. Ďalej nám doktor Hlásnik ukáže, alebo teda predvedie ukážky z hlasových prejavov zvery, ktoré budú deti v podstate hádať a budú za svoje správne odpovede odmenení nejakými sladkosťami. Celodenný program si našiel svojich priaznivcov aj medzi deťmi. Hlavne pre ne bolo určené stanovište lesnej pedagogiky. Chceli by sme deťom porozprávať o práci lesníkov. O práci lesníkov od začiatku, od zbierania semien, od pestovania semenáčikov, sadeníc, až po to obdobie, teraz práve prebiehajú jarné zalesňovacie povinnosti. Chceli by sme ich s týmto oboznámiť. No a okrem toho, že ich teda oboznámim s prácou lesníkov, tak sú tu aj také aktivity, také zábavnejšie pre deti. Môžu si urobiť zbierku semien lesných drevín, ale chceli by sme im porozprávať aj o škodcoch, ktorými sa stretávame a s ktorými ako sa snažíme zachrániť lesy pred lykožľutom smrekovým. Pravidelným bodom v programe poľovníckych dní je pasovanie mladých učňov do poľovníckeho cechu. Po zvládnutí poľovníckych skúšok musia zložiť mladí poľovníci aj slávnostný sľub. Najstarší poľovníci už z toho historického hľadiska vždy pasovali tých nových adeptov, a to tým spôsobom, že si ten adept pokľakne na pravé koleno, na kožu diviaka, a poľovníckym tesákom a takou zaužívanou formulkou im pripomenie všetky tie zásady morálne, etické, v mysle tých našich historických tradícií. Aj tento rok tu máme skoro tretinové zastúpenie nežnejšieho pohlavia, čo nie je na škodu veci, lebo to poľovníctvo sa zase trošku viacej zjemní a možno zaatraktívne aj pre ostatných, alebo tie ďalšie záujemky, niektoré teda budú chcieť vstúpiť do radov poľovníkov. Okrem mladých poľovníkov vystúpili na pódium aj starší a skúsenejší lovci. V tento deň poľovnícka komora odovzdáva ocenenia zaslúžilým členom. Jedným z najprestížnejších poľovníckych ocenení je poďakovanie devany, ktoré dostáva poľovník spolu so svojou manželkou. Okrem tohto prestížneho ocenenia boli rozdané aj zlaté, strieborné a bronzové medaily. A to vôbec nie je všetko. Čo by to bolo za stretnutie poľovníkov, keby sa nesúťažilo vo varení guľáša? My každý rok sa zúčastníme na akcii Poľovnícke dni. A každý rok varíme také špeciality, čo sa týka... Momentálne varíme taký miešaný guláš, alebo ako z diviny, z Daniela a jelení. Mesko máme z našeho združenia, takisto čo sme aj divinu, čo použijeme tu ako základ, to máme ako z nášho združenia. Príjemnou duchovnou súčasťou tohto ročných osláv dní mesta Rimavská sobota bola aj svätá omša v rímskokatolíckom kostole Jána Krstiteľa. Veriaci, ale aj verejnosť s veľkým záujmom prišli na sviatočnú pobožnosť, aby boli svedkami posvetenia nového píšťaľového orgánu, ktorý pre povznesenie liturgie a ducha veriacich dali postaviť farníci z Rimavskej soboty pod iniciatívou farára dekana Rastislava Poláka. Dôvodom na stavbu nového orgánu bol havarijný stav toho starého, do ktorého už nebolo výhodné investovať. Dnešný deň je veľmi taký dôležitý pre túto farnosť a veľmi výnimočný, pretože je, myslím si, pre nás, ktorí žijeme, už asi neopakovateľný. Takéto dielo, stavba nového orgánu sa deje možno raz za niekoľko 100 rokov.
Slavnostnej svätej omše, ktorú celebroval rožňavský diecézny biskup monsignor Stanislav Stolárik, sa zúčastnili aj členovia vedenia mesta Rimavská Sobota a mnoho ďalších hostí. Všetkým prítomným sa i hneď v úvode prihovoril aj primátor mesta Jozef Šimko. Úprimne sa teším a netajím svoju radosť, že sa môže dnes túto slavnostnú chvíľu prihovoriť k vám všetkým, tu v tomto nádhernom rímskokatolíckom chráme, ktorý stojí v strede nášho mesta, nášho historického hlavného námestia, kde stáročia udiera srdce zvonov z veže tohto chrámu, aby oznámil svojim obyvateľom dôležité časové okamihy dňa a tak potešili ľudské srdce a svojimi nádhernými zvukmi pohľadili ľudskú dušu. Pre mňa ako primátora tohoto mesta je veľkou cťou. Áno, je veľkou cťou byť súčasťou tejto významnej diecéznej udalosti, kedy sa uvádza do užívania tohto kostola úžasný hudobný nástroj. Áno, uvádza sa nový orgán, ktorý od nepamäti je neoddeliteľnou súčasťou našich kostolov. Pán primátor ďalej vyzdvihol dobrú spoluprácu s miestnou rímskokatolíckou farnosťou. Dlhé roky už aj predchádzajúci predstavitelia farnosti uvažovali nad generálnou úpravou či kúpou nového orgánu. Až v roku 2016 sa súčasný dekan farnosti, pán Rastislav Polák, podujal túto dlhoročnú záležitosť vyriešiť. Osobne, ako aj mene všetkých občanov mesta, mu skutočne ďakujem. Ďakujem za odvážny krok. Určite netušil, koľko úsilia musí vynaložiť, aby na novom nástroji zazneli dnešné uvádzacie slávnostné tóny. Podarilo sa. A vďaka jeho obetavosti, vďaka jeho úževnatosti a prekonaniu všetkých úskalí, nový orgán je tu, áno, je tu a bude slúžiť ďalším generáciám nášho mesta. Po tomto príhovore už nasledoval samotný akt posvetenia nového orgánu, ktorý previedol diecézny biskup monsignor Stanislav Stolárik. Stavbu nového orgánu mala na starosti firma Bies z Hranovnice pri Poprade a celá bola financovaná väčšinou z verejnej zbierky, no nemalou sumou prispelo aj mesto Rimavská Sobota. Stavba orgánu trvala 9 mesiacov. Orgán je v kostole umiestnený v dvoch skriniach, z ktorých predná je historická. Siedmy ročník maloveskej májovej veselice sa opäť vydaril. Slnečné lúče, dobrá hudba a vôňa gulášu vylákala do centra obce množstvo návštevníkov. Malovešťankám mládenci postavili niekoľkometrový máj. S obrovským stromom sa popasovali za pomoci dobrovoľných hasičov. Podujatie spríjemnil bohatý kultúrny program a súťaž vo varení gulášu. Program sme pripravili pre každú vekovú kategóriu. Pre malé deti skákací hra, cukrová vata, balóniky, vystúpenie folklórnych súborov, radosť, ipeľ, potom cespomáci, ktorí vedia veľmi dobrú náladu robiť do tanca a súkromná cirkevná základná umelecká škola, ktorá nám práve teraz vyhráva. Do súťaže vo varení guľašu sa prihlásilo množstvo družstiev. Z organizačných dôvodov dostalo priestor len 7 z nich. Súťažné družstvo Občianske združenie Novohradca ako organizátor podujatia vzdalo súťaženia. Guľaš zo svojho kotlíka rozdali návštevníkom. Víťazne nakoniec zo súťaže vyšlo družstvo Občianskeho združenia Lovinobaňa. Ich tajná ingrediencia bol údajne energetický nápoj. No, chcel som, aby všetci, ktorí si z toho zajedia, trošku lietali, ale nie, robím si srandu, samozrejme. Klasicky sme robili guláš, ako sa robí. Aj keď majáves navštevujú pravidelne, do súťaže sa prihlásili poprvýkrát. Víťazstvo ich preto príjemne prekvapilo. Veľmi potešilo. Absolútne sme to nečakali, samozrejme prijali sme to všetkým, ale potešilo a som rád, že sme sa tohto súčasnili. Skvelá akcia, veľmi pekná akcia. Okrem cien, ktoré získali, postupujú aj do ďalšej súťaže vo varení gulášu. Mesto Lučenec ju organizuje v rámci Dní mesta. Majáves organizuje Občianske združenie Novohrad vždy na inom mieste v obci a počítajú aj s daždivou variantou. Tento rok ju našťastie nemuseli využiť, pretože veselici prijalo aj počasie. Návštevníci z Malej Vsi, ale aj širokého okolia si tento príjemný deň mohli naplno vychutnať.
18. maj je Medzinárodný deň múzeí a galérií a vždy najbližšiu sobotu k tomuto dátumu sa koná Noc múzeí. Do tohto podujatia sa zapája Hradné múzeum už niekoľko rokov. Tentokrát už 10. ročník bude. Čiže 20. mája v sobotu pozývame každého na Noc múzeí a galérií, ktorá začína v Mestskom vlastivednom múzeu o 6. hodine. Otvoríme tú krásnu výstavu o mineráloch a kryštáloch celého sveta a návštevníci budú mať možnosť si pozrieť aj jeden z historických ciferníkov filakovských kostolných hodín. No a potom pokračuje po zatmení už klasické premietanie archívnych záberov, tentokrát fotografií a mestských pohľadníc. Program pokračuje o 7. hodine na hrade. Tu otvoríme takú netradičnú interaktívnu výstavu s názvom Expedícia stredovek, kde návštevníci sa budú môcť dotknúť jednotlivých exponátov, budú si môcť vyskúšať rôzne dobové oblečenia, zbranie a deti čakajú rôzne sprievodné aktivity. V rámci sprievodného programu návštevníkov čaká taká mini burza na nádvorí Filakovského hradu, návšteva dobovej mučiarne v kazamate, čapovanie piva, výroba šúpolienok, maketa aktívneho vulkánu na prízemí Bebekovej bašty a samozrejme aj hudobný program, z ktorého spomeniem len koncert latinskoamerickej kapely z Budapešti Latin Combo Cubano. Takže s takýmto pestrým programom čakáme návštevníkov 20. mája na Noc múzeí a galérií. Medzi obľúbené a pravidelné športové podujatia vo Filakove nepochybne patria bežecké preteky, známe ako Filakovský kros. Aj tento rok si teda na novej bežeckej dráhe štadióna FTC v uliciach mesta i na Belinských kopcoch preverili svoje kondičky pretekárky a pretekári rôznych vekových kategórií od Bratislavy až po Košice i spoza hraníc z troch maďarských miest Šalgotarján, Siečeň a Szigethalom. 6. maj teda priniesol nielen jubilejný ročník, ale tiež niekoľko prekvapení, hlavne pre deti a dokonca i pre organizátorov. Umúdrilo sa počasie a padol účastnícky rekord. Máme za sebou 10. ročník Filakovského krosu. Počasie nám dneska vyšlo, aj keď to vyzeralo všeliako. Predpoveď bola taká, že bude pršať, nakoniec pršalo len do obeda. Takže na preteky to nemalo žiadny vplyv, prišlo nám veľa pretekárov. V detských kategóriách sme mali vyše 100 pretekárov, v dospeláckej kategórii máme nový rekord účastnícky, pretože nám prišlo 90 pretekárov, takže s týmto sme z pohľadu organizátorov veľmi spokojní. No a čo sa týka samotnej trate, tak dnes to bol naozaj kros, pretože bolo blato, bolo mokro, bolo šmikľavo na niektorých miestach, takže bol som si to vyskúšať a vychutnal som si to a teším sa, že som vlastne tú možnosť mal dnes vyskúšať si to. Ako organizátorovi a účastníkovi aj iných bežeckých súťaží na Slovensku sa mu nie vždy podarí trať odbehnúť aj súťažne. Tento rok to však dal. Čas pre neho ale až tak podstatný nebol. No so svojím časom spokojný nie som, ja som dnes robil iba doprovod, takže vyhováram sa na toho druhého, koho som doprevádzal. Môj čas nebol dnes podstatný, pretože iné okolnosti záležili viacej. Spokojný mohol byť určite s tým, že 8 detských a mládežnických kategórií zabezpečilo pekný program aj pre desiatky divákov na tribúne. Čestnej funkcie štartéra všetkých kategórií sa i tento rok ujal filakovský olympionik Pavol Sikora a na otvorenie detských pretekov prišli aj hostia. S dvomi vrecami hračiek sem zavítal veľký propagátor športu v okrese, lučenský viceprimátor Pavol Baculík a deti pozbudzovali tiež prezident FTC, niekoľko filakovských poslancov a sponzorov podujatia. Najväčšie zastúpenie mali hlavne filakovské školy, no už i v mladších kategóriách je čoraz viac cestovných. Najmladší účastníci sa síce vďaka maminám viezli v kočíkoch, ale vyše stovky ďalších si podľa veku odbehli tie svoje trate a zaslúžene odnášali domov ozajstnú medailu i sladkú odmenu. Tí najlepší v jednotlivých kategóriách tiež diplom a pekné ceny. Pred hromadným štartom šiestich dospelých kategórií prišiel účastníkov krosu pozdraviť aj primátor mesta Attila Agoč. Ocenil nielen kvalitu podujatia, ale hlavne jeho dobrý chýr v širokom okolí i v zahraničí. S úderom 16. hodiny vybehlo na trať 89 bežkýň a bežcov nad 18 rokov a najstarší účastník medzi nimi tento rok oslávi 74. narodeniny.
O necelých 50 minút sa na štadióne opäť tlieskalo. Ako prvý pribehol do cieľa Robert Valíček z Košic s časom 48:48 a o 10 minút po ňom prvá žena Jana Martinská z Tuhára. Nuž a traja pretekári si trať zdupľovali v kategórii duatlon aj na bicykli. Nálada medzi bežcami bola vynikajúca, s výsledkami boli viac či menej spokojní a samozrejme tí najlepší tiež odchádzali s medailami, diplomami, peknými cenami. Podarilo sa nám o reakciu požiadať celkovú víťazku ženských disciplín. Na tomto podujatí som druhýkrát. So svojím výkonom som viac menej spokojná, lebo zatiaľ sa dávam dokopy zdravotne, takže aj čas bol na to primeraný. A mne sa tento pretek veľmi páči, lebo má takú štruktúru tá trať, že sú tam aj kopce, aj ťažký terén, je aj cesta, čiže každý si nájde to, čo má rád, čiže vie sa aj potrápiť. A je tu veľmi dobrá tombola, čiže vrelo doporučujem aj ostatným, aby sa zúčastnili tejto akcie. Je tu vždy dobrá nálada, je tu postarané o športovcov a som spokojná, že aj počasie nám dnes vyšlo. Nuž a na záver by sa patrilo vymenovať víťazov. Pri toľkých kategóriách je to trošku zložitejšie a tak si ich môžete pozrieť sami na webovej stránke www.filakovskycross.webnode.sk, kde nájdete aj fotogalériu z tohtoročných pretekov. Celkom nakoniec ešte poďakovanie, ktoré nepotrebuje ďalší komentár. Určite sa chcem poďakovať mestu Filakovo, ktoré nás zastrešilo finančne, dalo najviac peňazí do tohto nášho podujatia. Bez toho by sa to nedalo uskutočniť. Čiže ak budeme mať podporu od mesta, tak môžeme počítať s tým, že aj na budúci rok spravíme podujatie. Ostatní sponzori samozrejme tiež prispeli, vďaka tomu to mohlo byť zase vylepšené o kúsok ďalej, sme sa podali, posunuli, všetky deti dostali medaily, boli šťastné zo svojich darčekov, takže sme radi. Týmto by som chcel ešte poďakovať všetkým účastníkom za to, že sme prišli nie len športovcom, ale aj fanúšikom, teda všetkým rodinným príslušníkom, ktorí prišli povzbudiť svojich pretekárov a pozvať ich znova o rok, opäť na 11. ročník. Veríme, že sa podarí zase počasie a že príde veľa ľudí a užijú si to spolu s nami. V prvom zo série troch zápasov na ihriskách súperov cestovali futbalisti MŠK Rimavská Sobota v nedeľu 7. mája na horúcu pôdu vedúceho celku skupiny o udržanie v druhej ligy hráčov ŠK Poprad. Po sérii troch domácich stretnutí, v ktorých Sobotania získali 4 body, sa pod Tatrami chceli pokúsiť po prvýkrát v tejto sezóne proti Popradčanom zabodovať. Tento zámer sa im však už v úvode stretnutia začal veľmi rýchlo rozplývať, keď vo 8. minúte Lačarak vlastným gólom poslal domácich do vedenia. Hra sa potom aspoň čiastočne vyrovnala, no prišiel záver polčasu a v ňom na rozdiel dvoch gólov zvýšil v 42. minúte Kapláň a v 45. minúte pridal tretí zásah Bilas. Polčas tak domáci vyhrali jednoznačne 3-0. Akékoľvek ambície Sobotianov na zvrat v zápase schladili už v úvodnej štvrťhodine druhého polčasu aktívnejší a bojovnejší domáci. Autorom ich štvrtého gólu bol v 59. minúte Daško, piaty zaznamenal v 61. minúte Šašinka. V týchto chvíľach už boli Sobotania úplne bezradní, čo po zápase na tlačovke potvrdil aj ich tréner Čaba Čáni. Podľa neho niektorí hráči prišli do Popradu na výlet a niektorí na to nemajú. Jednoducho to nemá význam, keď sa niekto takýmto spôsobom postaví k zápasu. Chýbal nám pohyb, agresivita a vôbec všetko, čo druholigový futbal obnáša. V úplnom závere ešte Popradčania svoje vedenie zásluhou druhého gólu Šašinku zvýšili na hrozivých 6-0 a o kozmetickú úpravu skóre na konečných 6-1 sa postaral hostujúci Kelemen. Po tejto zahambujúcej prehre klesli Sobotania v aktuálnej tabuľke na tretie miesto, aj v nasledujúcom kole hrajú Sobotania na ihrisku súpera, keď v sobotu 13. mája nastúpia na pôde futbalistov Hanisky. Slávnostné zasadanie poslancov mestského zastupiteľstva v Rimavskej Sobote bolo aj tohto roku spojené s odovzdávaním ocenení. V Tornali pripravujú revitalizáciu centrálnej mestskej zóny. Pri príležitosti oslav 72. výročia ukončenia druhej svetovej vojny sa na námestí v Rimavskej Sobote konalo spomienkové stretnutie. Súkromné gymnázium v Lučenci organizovalo podujatie, ktoré malo priblížiť výhody členstva v Európskej únii. 4 základné školy vo Filakove zapísali asi o 20 detí menej ako v lani.
1. máj je charakteristický oslavami aj kultúrnymi podujatiami. Jedným z nich bola akcia Pozdravenie mája v Detve, kde vystúpilo mnoho súborov a skupín. Dvojdňové oslavy Dní mesta Rimavská sobota s bohatým programom a s veľkým záujmom verejnosti. V Detve sa počas 1. mája organizovala prvá ekobrigáda na čistenie prostredia mesta. V základnej škole na Vajanského ulici v Lučenci už slúži nové multifunkčné ihrisko. Na medzinárodnú výstavu psov do Lučenca prišli chovatelia z 19 krajín. Počas novohradských poľovníckych dní prijali do poľovníckeho cechu nových členov. Nový orgán v rímskokatolickom kostole v Rimavskej sobote vysvetil počas svätej omše rožňavský diecézny biskup Stanislav Stolárik. Ženy z mestskej časti Malá Ves dostali niekoľkometrový máj, pri stavaní pomáhali aj dobrovoľní hasiči. 10. ročník Filakovského krosu pritiahol rekordný počet bežcov. Futbalisti MŠK Rimavská sobota utrpeli na ihrisku Popradu zahambujúci debakel.